Bola to napínavá dráma až do konca. Na majstrovstvách sveta družstiev chôdzi v tureckej Antalii sa do boja o olympijské miestenky v štafete vydali dve slovenské zostavy. Dlho si počínala lepšie dvojica Caková Úradník a až 2 km pred cieľom musela Marika ísť do penalizačnej zóny, čím stratila rozhodujúcu výhodu a z istej olympijskej pozície spadlo naše duo až za postupové pozície. Našťastie druhá dvojica Černý Burzalová dokázala situáciu využiť vo svoj prospech a zachrániť pre Slovensko miestenku. So všetkou pokorou uznávame, že Marika s Mirom boli naozaj skvelí včera. Bohužiaľ teda tá súčasť chôdze je technika a v podstate dostali sa do tej penalty zóny. Musíme určite športovo priznať, že výkonnostne tá Marika s Mirom to ťahali celý čas v podstate pred nami a až v tom závere sa to otočilo. Dlho po súťaži ešte naši reprezentanti nevedeli, ako na tom sú, preto sa nedokázali okamžite radovať z olympijskej miestenky. V tom cieľe bol taký chaos, lebo my sme tam na tom mieste nevedeli v podstate ani presne, aké bolo poradie. Ja som nemal k dispozícii nejak internet, alebo proste nedalo sa to nejak rýchlo dohľadať. A keď prišla Hanka do cieľa, tak sme aj nevedeli, že v podstate či sme... Neboli sme si tým istí a dokonca počas pretekov nám kričali, že Slovensko má aj na dve miestenky. Keby Marika s Mirom dojdú na tom mieste a my potom za nimi. Neviem teda nakoniec, že či by to tak bolo, ale ešte aj v tom bol chaos, že keď sme my prišli do cieľa, sme náhodou nevedeli, že či stále nemáme dve miestenky. Čiže bolo to veľmi také chaotické a také aj veselo, smutné. Marika Caková by na olympiáde chýbať nemala. Miro Úradník má situáciu o čosi horšiu, v rankingu musí ísť vyššie. A Dominik Černý naopak môže štartovať až v dvoch disciplínach. Okrem štafety je najvyššie v rankingu pre 20 km. Najprv je 20-ka individuálna, takže tu pôjdem naplno. A ak by teda som bol aj účastník štafety, tak aj to. Tak mám už skúsenosti už dvakrát. Na majstrovstvách sveta som štartoval double start, aj 20-ku, aj 35-ku. A napríklad v Budapešti som najprv išiel 20-ku a o 5 dní na to 35-ku a tá 35-ka dopadla ešte paradoxne lepšie ako tá 20-ka. Takže ja by som to zobral ako výzvu a na záver už len merci beaucoup a au revoir.